Všetky rovnaké, ako vidím. Hyundai. A niekto asi pozeral výborné filmy na tom, jak vidím. OK, zdravím vás ľudia, zdravím zase priaznicov Tripča, pretože opäť sa nachádzam v pohorí Tribeč, v dedine Horné Lefantovce. A všetci vieme, alebo tí vlastne, čo to tu poznajú, vedia, že tu bol liečebný ústav pre tuberkulózových pacientov. Neviem, či som to dobre pomenoval. No a toto miesto malo ešte aj svoje administratívne časti, ktoré vám dneska ukážem. Sú takisto opustené. Tu máme vlastne budovu naľavo a môžeme ísť na Urbex. Kotolňa Lefantovce. To si ani nepamätám, že by tu toto bolo. Ja už som tu bol inak celkom dávnejšie, ešte keď som točil ten kryt. A túto budovu som si iba tak prezeral sám, že som mu netočil, ale iba som si ju prezeral, lebo však môj hlavný záber, počkajte. Vtedy som si túto budovu len prezeral, lebo vtedy bol môj hlavný zámer natočiť hlavne kryt a nie toto. A ku koncu, vlastne na konci je iba také rozbité oblečenie. Nejaká šatňa asi veľká. Čo je toto? Spisovnila. Čo sú? Nejaké podzemné hajzle. Výmučné. Nechcem vedieť, čo sa skrýva za týmito dverami. Všetko prázdne. OK, tu máme nejaký výťah na jedlo, pravdepodobne toto bolo. Asi nejaké prázdne miestnosti. Tu bola asi nejaká... Tu možno, že bola nejaké laboratórium, keď je tu toto. Kokos, ale riadne tmavé veci sú tu, tmavé miesta, ty kokos, to som nečakal, že až takto tmavo tu bude. Aj keď sme síce pivnici, ale fú, tu čo je, mraziareň? Tu bol nejaký veľký mrazák. Tu bol ešte jeden veľký mrazák. Bolo dačo napísané, len sa bojím, že sa to tu zápe. A ja mám taký schýzový pocit. Toto je čo? Nejaká ventilácia. Filtre, možno nejaké ističe povyhadzované. Chodba nekonečná, samozrejme, zase vždy. Tu sú privarené dvere gustené, tam asi sa ide von a asi veľa ľudí zatiaľ to chodilo. Tak proste, typek si to zabezpečil. Good work! Chlapci, ja neviete, ak mi toto chýbalo, takéto chodenie po tmavých miestach. Ale teraz nebudú dlhšie videá, neviem, možno, že 2 týždne nebude video, ale nie som si istý. Takže asi 2 týždne nebude video, lebo musím si dorobiť niečo do školy a proste nejaké takéto sprostosti porobiť. Takže budem sa musieť venovať tomu a nie točeniu videí, takže toto je také predpauzové video, by som povedal. Oh shit. Chlapci, toto ide ešte nižšie. Toto tu ide ešte nižšie. Sem sa ideme pozrieť na konci videa. Na konci videa. Aby bola nejaká pivničná časť aj na konci videa, takže tuto dole sa pozrieme neskôr. Poďme hore. No. Centrum diabetickej nohy. Čo to mohlo byť?
Celkom nepríjemný pocit inak, lebo mi docela teraz ešte pišti z ucha stále. A toto tu počuť není moc príjemné, ale toto je nádherné. Pozrite sa na to. Táto izba sa mi páči, ak to všetko toto visí z tej trúbky železnej. Keďže toto bola administratívna budova, teda aspoň sa tak hovorí o tomto. Čo bolo potom toto? Čo bolo potom toto, chlapci? To vyzerá úplne ako nejaké izby pre pacientov a je ich tu že neskutočne veľa. Všetky rovnaké, ako vidím. To netreba ani točiť, čak to je úplne nudné. Tam na konci je niečo vyhodené, to je pravdepodobne umývadlo. Zase nejaké kancelárie, asi pravdepodobne toto boli. To vyzerá skôr ako nejaké kancelárie, ako liečebňa. Nejaké lampy. Nie, že ako liečebňa, ale myslím ako, že izby pacientov, že toto reálne mi skôr pripomína kancelárie, takže možno, že dole boli pacienti nejakí a toto bola proste kancelárovňa, alebo jak by som to nazval, neviem. Lebo ja neviem, tie zvuky možno, že idú všetky zvonku. Tu je rozbité okno a tlaková stanica. Vlastne mal som pravdu s tými kyslíkovými bombami, aj tu boli zavesené. Všetky sú našťastie preč. Toto je veľmi nepríjemný pocit, ale to ísť po tejto chodbe. Ľudia, mne to je veľmi divné, lebo máte proste pivnicu, na čo by vám bolo ešte niečo pod tou pivnicou? Čo tam mali proste, na čo to bolo? Reálne ma to zaujíma a docela sa aj teším na to ísť pozrieť to, že čo to vlastne je. Takže poďme tam. Dúfam, že tam nebude nejaký bezdomovec alebo nejaká pasca. Poďme pozrieť, čo tam nás čaká. Som si ani nevšimol, pozrite sa na to. Koľko televízorov. Čo to je za značku? Hyundai. A niekto asi pozeral výborné filmy na tom, jak vidím. Hyundai počítač, čo to je telka. Zajímavé. No, poďme do tej pivnice. Čo tu môže byť? To je reálne, pozrite sa, to je pivnica. Tu proste na tejto úrovni, ako máte to okno, proste na tejto úrovni tu je už zem. A toto je ešte hlbšie, normálne. Oh shit. Oh shit, ne. Hej, tam bolo to je, chlapci, nás to piču, tam niečo je. Haló? No tam niekto je, chlapci, na milión strán. Tam na dačo je proste. Teraz som to počul, ak sa to hýbe. Haló? Mám piči, čo sa môže stať? Čo to tu potom búchalo? Jebe. Chlapci, ale teraz ako bez srandy. Ja som tu počul človeka, ja som si myslel, že to bude nejaký bezďak tu. A teraz ako bez srandy, ja neverím na duchov, inak by som tu asi nebol, ale toto čo buchlo? Čo tu bolo? Tu sú asi nejaké plynové trúbky, možno nejaká kotolňa. Ale idem preč, ja som tu reálne počul človeka a tu nič není. To bolo čo toto, chlapci, akože?
Zavreté. Ja neviem, či sa tu niekto nestratil, alebo či tu dačo zmizlo, alebo čo sa tam všetko dialo dole. A toto bolo ozaj nepríjemné. Ja to mám nahraté, ja si to idem teraz pozrieť. Ty kokos, fú. No nebolo mi všetko jedno, ja som čakal, že tam bude nejaký bezdomovec, že mu proste podám ruku a že sa ho spýtam, že čo a tak. Ale tam nikto nebol, chápete, tam nebol, že vôbec nikto, to čo bolo. Dobre, ja sa s vami lúčim, ďakujem, že si pozreli toto video až do konca. Like, odber, zdieľaj, keď tak napíš, čo si myslíš o tom, čo to bolo. A vidíme sa. Čau.